Potrebujeme sa napojiť na seba. Čo to znamená? Hej? Možno to znie pre niekoho trochu až ezo, že napojiť sa na seba. Čo to znamená? A my často aj máme problém, ako keby sa pozrieť do seba, pozrieť sa viac na to a venovať pozornosť tomu, čo sa deje v nás. Máme tendenciu hovoriť o tých druhých. Ty si toto urobil a preto sa ja teraz cítim tak a tak, alebo toto sa mi nepáči, urob to inak. Ale málo kedy vnímame vlastne, čo sa deje presne v nás. A to je to, čo ja teda odporúčam. Pokiaľ často končia vaše rozhovory slzami, určite potrebujete presne toto urobiť. Pozrieť sa na to, čo sa deje vo vás. A sú také dve časti toho, ako sa môžete pozrieť na to, čo sa deje vo vás. Prvá vec, pozrieť sa na svoje pocity a veľmi dôležité slovo, pomenovať si, ako sa ja teraz cítim. Čo ja cítim teraz? Cítim smútok, cítim hnev, cítim strach, ľútosť, beznádej, rezignáciu, čokoľvek. Pomenovať si to. A tu sa pristavím pri tom, že často je to pre mnohých ľudí ťažké. A pre mňa to tiež ešte pred pár rokmi bolo veľmi ťažké, pretože vedela som, že je mi fajn alebo blbo, hej, vedela som, že je to super alebo na figu, ale nevedela som to špecifikovať bližšie. Preto, lebo my máme slabú slovnú zásobu, čo sa týka pocitov. My nie sme zvyknutí o tých pocitoch hovoriť a už vôbec nie pred druhými ľuďmi. Nie sme zvyknutí ich pomenovávať a jednoducho mať nasadnú tú slovnú zásobu a používať pravidelne tie slova tak, aby sme hneď vedeli pomenovať to, čo sa v nás deje. Čiže odporúčam naozaj vyhľadať si nejaké zdroje pre pomenovanie pocitov, sú aj aplikácie rôzne na to. Ak by ste chceli, tak vám viem jednu apku aj odporučiť, napíšte mi aplikácia do komentára a pošlem vám odkaz na ňu. A je veľmi dôležité sa v tom cibriť, pretože, a neskôr pochopíte, že vlastne to pomenovanie je už niečo, čo vás vlastne skľudní, čo skľudní váš nervový systém a zároveň vám prináša aj viac jasnosti, okrem teda toho pokoja. Čiže je to len vec cviku, naučiť sa používať tie slova.